Elegantná športovosť s množstvom dynamiky. Nové dizajnové kolesá od AEZ a DOTS pre jar 2025 ohurujú svojim progresívnym dizajnom, výrazným vzhľadom a dynamickým pôsobením. Vytvárajú silnú charakteristiku pre vašu cieľovú skupinu zákazníkov. DOTS Sonoma Dark a Sonoma Bronze. Viacramenný dizajn DOTZ Sonoma kombinuje čisté línie, kompaktnú stredovú časť a výrazné detaily s aerodynamickým límcom, ktorý ponúka maximálnu dynamiku a prítomnosť na akomkoľvek vozidle. Kované koleso Flowforged stanovuje nové štandardy, vyrobené na mieru pre kompaktné vozidlá a vozidlá strednej triedy. So schválením A, B, E a ECE pokrýva široké spektrum aktuálneho trhu s vozidlami. V farebných variantoch: matná čierna s lešteným okrajom a matná bronzová. Je to perfektná kombinácia pre takmer akúkoľvek farbu vozidla. S celkovými 6 rozmermi od 8x19 palcov do 9,5x20 palcov ponúka DOTS Sonoma silné portfólio vo vašom trhovom segmente. AEZ, Toronto Dark a Toronto Black. Vďaka svojmu prispôsobivému a zároveň elegantnému vzhľadu je AEZ Toronto silným pútavým prvkom. Kombinuje športovú zdržanlivosť so silou a dynamikou. Hranaté a detailné, no pritom harmonické, kolesá AEZ Toronto ohromia mnohých vodičov v rozmeroch od 7,5 na 18 palcov do 10 na 20 palcov ako ABE a ECE koleso. Špeciálne prispôsobený pre vozidlá strednej a vyššej strednej triedy pokrýva tiež širokú škálu elektrických vozidiel. Vo farbách lesklá čierna s leštenou čelnou plochou a lesklá čierna ponúka univerzálne AEZ Toronto novú a modernú možnosť v portfóliu AEZ.